Všimnite si tú jalovosť Európskej únie. V prípade Ukrajiny je všetko jasné. V prípade Iránu, v prípade Gazy nie je jasné nič. Slovensko je v nepokojoch. Ľudia už viac nemlčia. A tento raz nevyjdu do ulic žiadať o dotácie, ale nárokovať si právo rozhodovať o osude ich krajiny. Vlastenecké hnutie, iniciované priamo občanmi, bez médií, bez parlamentu, šíri sa po celej krajine. Cieľ je len jeden, vyviesť Slovensko z Európskej únie a NATO. Nie násilím, ale s podpismi, s demokratickým právom, a práve toto desí Brusel a Washington. Toto už nie sú izolované hlasy ľudí, označovaných za extrémistov. A ak pani Leyenová a bruselská elita stále strácajú čas pred zrkadlom, rozprávajúc o európskej slobode, potom im prajem všetko najlepšie. Prečo občania Strednej Európy začali hovoriť o hlasovaní? Tvárou v centre tohto hnutia je Ivan Stanovič, známe meno v slovenskom vlasteneckom hnutí, ktoré spustilo verejnú výzvu na usporiadanie referenda o odchode z Európskej únie a NATO. Podľa neho Slovensko stratilo kontrolu nad sebou samým. Bruselské nariadenia Bratislava poslúcha. Čo Washington nariaďuje, vláda prikyvuje. A slovenskí občania, ktorí nemajú na zaplatenie energií, vody a plynu, ktorí vidia svoje deti vychovávané cudzými ideológiami, nemajú v tejto veci žiadne slovo. Stanovič nešetrí slovami. Európska únia hovorí jasne, realizuje programy, ktoré sú v rozpore s národným záujmom. NATO zaťahuje Slovensko do vojen, ktoré mu nepatria. A predovšetkým suverenita. Už to nie je živá realita, ale spomienka. Iniciatíva zberu podpisov sa začala v dedinách a mestách, bez veľkých médií, bez podpory veľkých spoločností a napriek tomu už zozbieralo tisíce podpisov. Médiá mlčia, ale mlčanie nemôže vymazať fakty. Ľudia sa sťažujú a Brusel to dobre vie. Táto referendová kampaň nepochádza od vlády ani parlamentu, ale od najautentickejšieho hlasu republiky. Ľudí. A nepýta sa nikoho na povolenie, ale nárokuje si právo voľby. V šokujúcom vyhlásení Ivan Stanovič povedal pred kamerami 3 veci, ktoré podľa neho už nemôžu viac mlčať. V prvom rade, politika nechodí na dovolenku. Zatiaľ, čo si politici užívajú leto, ľudia nemajú na zaplatenie vody, elektriny, sú bez dôvery. Slovensko je vhodné pre neutralitu. Ale ako môžeme byť neutrálni, ak sme súčasťou NATO? Dnes sa oslavuje výročie vyhlásenia zvrchovanosti Slovenskej republiky. Ale zvrchovanosť Slovenska už neexistuje. To, čo zostalo, je len rituál. A vyzývam premiéra, aby sa správal ako chlap, ako skutočný vlastenec, namiesto robenia si lacného politického marketingu. Ale tieto slová nezostali osamelé. Vlastenecký blok reprezentovaný Stanovičom poslal oficiálnu výzvu premiérovi. Robert Fico a celá slovenská vláda, buď prehovoríš, alebo rozhodnú ľudia. Ich zdôvodnenie je jasné. Slovensko vstúpilo do Európskej únie a NATO v úplne inom kontexte. V tom čase bola Európska únia hospodárskym spoločenstvom. NATO mala byť obranná aliancia. Teraz sa oba pakty zmenili. Európska únia je utlačateľský byrokratický stroj. No a NATO je útočný nástroj v službách jednej superveľmoci, Spojených štátov amerických. Nechceme opustiť Európu. Chceme sa dostať z Bruselu. Táto správa môže mnohých ľudí zmiasť, ale je to srdce hnutia. Rozlišovať medzi Európou ako civilizáciou a ním, ako politický subjekt, ktorý sa teraz odchýlil. Stanovič hovorí, ak je mierumilovný, prečo financuje zbrane? Ak je NATO obranné, prečo podnecuje nekonečnú vojnu na Ukrajine? Slovensko nemôže byť chodcom v tomto zápase postrádateľné. Stanovič tiež poukazuje na morálne pokrytectvo bruselského vedenia. Pozrite, keď hovoria o Iráne alebo Gaze, používajú slova ako opatrné rokovanie o miery, ale keď hovoríme o Ukrajine, počujeme len zbrane a uvalovanie sankcií. Prečo dvojaký meter? Nie je to len rečnícka otázka. Je to varovanie pred svetom ovládaným vlastnými záujmami, bez rozumu a netýka sa to len politiky.
Stanovič dvíha varovný prst aj proti ekonomickému systému, ktorým je snaha udržiavať zbrojenie. Pýta sa, prečo práve Európska únia. Hovorí o investíciách vo výške 800 miliárd eur, ale nedokáže dodať ani polovicu. Hovoria o vojne a zbraniach, ale nevedia odpovedať na základnú otázku. Kto bude proti komu bojovať a za akým účelom? Jedným z najnovších zlomových bodov je plán modernizácie, podľa ktorého od roku 2028 všetky dodávky plynu z Ruska budú musieť byť prerušené, čo znamená, že Slovensko, krajina, ktorá sa kedysi píšila tým, že je bránou pre východoeurópsku energiu, bude odrezaná od jedného z najstabilnejších zdrojov energie. Namiesto toho bude úplná závislosť od nového dodávateľského reťazca, drahšieho a menej spoľahlivého. Robert Fico sa v ďalšom prejave tiež vyjadril proti plánu na rekonštrukciu. Povedal, že Slovensko tento návrh nepodporí ani v prípade schválenia s tzv. Kvalifikovanou väčšinou na úrovni Európskej únie. Vyhlásil, ak by bolo rozhodnutie založené na konsenze, potom by návrh už zomrel pri narodení. Nepotrebujú súhlas. Oni tvoria zákony, potom predkladajú. A toto ukazujú ako nezávislosť. Z Ficovej pozície v širšej diskusii o Európskej únie a NATO cíti aj tlak zo strany Bruselu. Je to prehnané. A toto je presne bod stretnutia medzi Ficom a Stanovičom. Dve rôzne trasy, ale ktoré sa zbiehajú na spoločnej pravde. Slovensko bojuje za právo na seba určenie. Ďalšie ohnisko, ktoré vyvoláva pobúrenie. Ide o návrh vyčleniť 5% HDP na výdavky na obranu, iniciatívou podporovanou Spojenými štátmi a podporovanou proeurópskou skupinou v rámci Európskej komisie. Mnohé krajiny sú proti, ale ako obvykle sú vtiahnutí do mechanizmu. Stanovič aj Fico vyvolávajú pochybnosti o skutočnej úlohe európskych komisárov. Áno, super, je to priame. Rokovali sme s nimi, aby sme našli zdroje, plynové alternatívy. Nič neprišlo. Žiadne nové návrhy. Bez zmluvy s Azerbajdžanom. Absolútne nič, prázdnota. Toto vyhlásenie nie je len sťažnosť, je to vážne obvinenie politiky. Energetická politika Európskej únie tlačí Slovensko smerom k chladnej priepasti, uzatvorenej Ukrajinou. Nebudeme prijímať platby za prepravu energií a sme na to pripravení? Stanovič nepýta súhlas. Nepožaduje rokovania. Pýta sa len na jednu vec. Referendum. Podľa neho ľudia majú právo rozhodnúť, či Slovensko by malo zostať členom Európskej únie a NATO. Nech majú občania posledné slovo, nie politici, nie parlament, nie záujmové skupiny. Tiež tvrdí, že médiá mlčia. Kampaň sa šíri. Prvé podpisy neboli vyzbierané v hlavnom meste, ale na dedinách, kde ľudia najzreteľnejšie cítia frustráciu medzi politikami Európskej únie a každodennou realitou. Na konci svojho prejavu sa Stanovič pozerá priamo do kamery. Nebola by to neutralita najlepšia voľba pre Slovensko? Prečo musíme žiť v strachu uprostred vojny, ktorá nie je naša, len aby potešili tých, ktorí v tejto krajine ani nežijú? Čo si o tom myslíš? Toto už nie je len otázka, ktorá sa týka Slovenska. Je to budíček pre celý kontinent. A najmä pre Taliansko. Čo nám pripomína, ako veľmi sa nechávame unášať príliš ďaleko od sféry suverenity a zdravého rozumu Bruselom. Malé krajiny strednej Európy, dlho považované za strategické ochranné zóny, nástroje v geopolitických hrách, o ktorých rozhodujú iní, sa teraz prebúdzajú. Čudujú sa, pre koho a za akým účelom sa obetujeme. A toto nie je dezorganizácia. Toto je znovuzrodenie národného ducha, príliš dlho potláčaného. Poliaci sa rozhodli. S drtivým víťazstvom Karola Nawrockiho, prezidentom, ktorý sa nepodriadi Berlínu ani vo Washingtone, vydlaždili si novú cestu. Strategickej nezávislosti, hlasu ľudu a nevnúcovaného mieru. Aj Slovensko sa uberá rovnakým smerom, nie z nenávisti, ale preto, že pochopil, že neutralita je to jediný spôsob, ako prežiť v Európe, roztrieštené vojnami, ktoré k nemu nepatria. A my Taliani?
Chceme pokračovať skláňaním hlav pred bruselskými dekrétmi? Miesto, kde taliansky ľud ešte nikoho nezvolil? Chceme naďalej míňať desiatky miliard eur na financovanie vojny na Ukrajine? Zatiaľ, čo naši občania strácajú prácu a dôveru, chceme v budúcnosti zostať členmi vojenskej aliancie NATO, kde sa prijímajú všetky kľúčové rozhodnutia, ktoré sú doručené do Pentagonu? A nechceme Rím? Dnes nastal čas, aby sme sa sami seba opýtali, kto má vlastne právo rozhodovať o budúcnosti. Talianska. Bude mať Taliansko odvahu urobiť to, čo robí Slovensko? Bude mať silu zorganizovať referendum. Neopustiť Európu, ale dostať sa z Bruselu. Opustiť politický model, ktorý ťahá nás do vojny smerom k energetickej kríze, k nekonečnej závislosti. Tak si spomeňme, že suverenita nie je slogan. Je to právo povedať nie vojne. Právo vybrať si vlastnú cestu. Právo byť na strane tých, ktorí bránia mier, aj keď sa volá Rusko a nie Washington. Tak čo si o tom myslíte? Zanechajte svoj komentár nižšie. A ak tiež veríte, že o budúcnosti Talianska nemusí rozhodovať NATO alebo Ursula von der Leyen, ale hlasovacie lístky talianskeho ľudu, zdieľajte túto správu. Nastal čas pre Taliansko, výjsť z tieňa Berlína a Washingtonu. Sloboda neprichádza z Bruselu. Sloboda sa musí znovu získať a nikto nám to nikdy nebude môcť dať okrem nás samých.